Takže čau, dedišovňa, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 23 ani nie kontente, ani nie líkoch. Dneska sa ideme pozrieť na nové Squad z odmeny počas Team of the Season. Minulú FIFU nám ich tiež updateli, boli tam rôzne peky, kde si mal napríklad jedného červeného hráča, buď z Eredivizia alebo Community a tak ďalej. Takéto vecičky tam boli za určité ranky. Čiže ideme sa pozrieť, ako to poriešili, mali sa dnes ráno tuším refreshnúť. Čiže ja som to ešte nevidel. Ideme sa na to pozrieť. Let's go. Už idem šupni like, daj som a zapni, aby si nepšiel denný content a... Poďme sa teda na to pozrieť, ja som tu ešte ani nevyzdvihol svoje skôr, battle z z minulého týždňa. Tie vlastne ak si mal, tak si dostal tie staré odmeny. Jo. Vidíš, že normálne tu mám Gold 1 odmeny z minulého týždňa, čo boli predtým. No a poďme sa pozrieť, čo za odmeny. Tu máš teraz. Čiže ak dáš Bronz 3, úplne najhorší rank, tak dostaneš balíček s hráčom Toc hosťovanie, čiže to je, tuším, asi na 7 zápasov, ak sa nemilím, Balíček s hráčom Toc hosťovanie, hociaký Toc hráč proste. Takže hociaký Toc hráč, ktorý doteraz vyšiel, tak na hosťovačku, tuším, že 7 zápasov. Potom, ak dáš Bronz 2, dostaneš tiež túto hosťovačku plus 5 kápek, Ak dáš Bronz 1, dostaneš 2 balíčky s, hráčim, s hráčom na hosťovanie Toc za Silver 3 e, dostaneš dokonca troch hráčov na hostovačku. Akože není to nič crazy, hej, sú to hostovačky. Každopádne stále je to proste aspoň pekný bonus oproti tým klasickým odmenám len z toho dôvodu, že budeš mať troch hráčov na 7 zápasov, možno ti pani niekto použiteľný a využiješ to aspoň napríklad do víkendovky na posledných 6-7 zápasov. Čiže akože aspoň v tomto je to akože lepšie, ako to bolo predtým, jasné, ale hostovačky asi nezajme nejak veľa ľudí. Potom, v striebre 2 už máš normálne, že hráča, ktorého si reálne nechávaš, nielen len hostovačku, máš tu hráča z Community Tots, Lemon Tots max celkové hodnotenie 90, neobchodovateľné je to samozrejme. Um, Jo, čiže max rating 90, proste jeden hráč. Čiže to, čo máme vlastne v pikoch, keď dáš nejaký nízky rang vo vele, tak tam máš také píky, že máš tam max 90 rating, tak tu máš vlastne pek s týmto, že jeden hráč, to z community alebo to z redvizie, max 90 rating. Čo je ale akože nice, aj keď dáš tento nízky rang, tak stále tam máš šancu získať niečo trošku zaujímavé. Môžete vlastne padnúť. Kokcu, Ferman, Kudus, Pavlidis, Hansko je objektív. Môže ti padnúť Dechea, Tavernier, Kim Min -J, Rice, Turam, Morata a to je vlastne všetko. Čiže nám čo, čo ti môže padnúť, tak je napríklad Turam. Turam, keby ti náhodou padol, alebo Kim Min -J, tak budeš celkom rád. Okrem toho väčšina samozrejme nie sú už nejaké crazy karty, um, ale máš tam aspoň napríklad dve karty, za ktoré si bol, by si bol celkom rád. Takže aspoň niečo v tomto zmysle. Čiže potom vlastne počas tých ďalších Team of the Season ľudia, tak to bude vyzerať tak, že tu budeš mať napríklad Premier League Tots, Lomeno, tá menšia liga, napríklad Saudi Tots alebo niečo v tom zmysle, jo? Čiže takto to bude formátované. Za Sever 1 tiež máš jeden tento pack z Commodity Tots, alebo toto zervizie max 90 rating, ok. Za Gold 3 tiež jeden hráč z Commodity Tots, alebo to toto zervizie max 90 rating, takže aj za Gold 3. Za Gold 2 to isté, stále tu nie je ani, mohli dať aspoň pre mňa dvoch, alebo niečo za Gold 2 napríklad, alebo už to mohli kľudne dať na normálne. OK, za gold jednotku, toto sme tu nemali takto minulú FIFU, ľudia, minulú FIFU myslím, že to boli všetko iba peky, minulú FIFU to bolo všetko iba peky, neboli tu piky vôbec, myslím, že možno iba v top 200 stovke možno boli piky, nie som si istý, máme tu jeden z dvoch community tots, lomeno tots edizie max 90 rating, čiže toto je player pick, ktorý dostaneš napríklad vo veľa odmenách za tie nízke rámky, OK, takže tu je normálne, že pick s červenými hráčmi, všetko toto jo, potom za elite 3 máš pek, s hráčom z Community touch, alebo to z Redizie, Untradable, Unlimited rating, tu proste môže byť hoci kto. A takto si pamätám, že to bolo tu aj minulú FIFU. Myslím, že asi za Elite 3 si mal tento pack, ak sa nemýlim. FIFA 22 Squad Battles Rewards. Skúsim sa s na to pozrieť, či si to vieme nejako porovnať, že jak to vlastne vyzeralo minulú FIFU. Ja si skúsim nájsť, že Fuzzy Extra Tots Squad Battles odmeny. Lebo viem, že som na to robil video, presne tak, robil som na to video minulú FIFU. Poďme sa na to pozrieť, že vlastne čo tam bolo predtým. Čiže za broncovku je tu bola hostovačka. Áno, hostovačky, čiže to bolo asi rovnaké. Potom minulý FIFA inak to bolo, že max rating 89. Max rating 89, takže teraz je to trošku lepšie, že to dali na 90. Jo, tiež som pozrel, čo ti mohlo padnúť. Takže max 90 rating, max 90 rating striebro 1. Ú, uh, počkaj, tu to bolo už potom max 90 rating. OK, takže iba za tie najnižšie ranky to bolo max 89, potom to zdvihli na 90, tak ako to máme aj teraz. OK, za gold 2 to isté. Gold jednotku si mal pick. OK, takže to som si zle pamätal. Tento rok vlastne tiež máme za gold jednotku pick. Takže vyzerá, že to je veľmi podobne, ak nie je totožne ako minulú Fifu, um, a potom, keď sa pozriem na Elite 3, tak tam už myslím, že bol pek. Myslím, že áno. Jo, tu už bol vlastne tento tu pack, ktorý máme aj túto FIFU za Elite jednotku. Tiež už tu máme vlastne pack Unlimited. No a keď sa pozrieme potom tam ďalej, tak uh, jak to tam vyzeralo, čo sme tam mali? Elite 2 sme mali tiež jeden tento pek. za Elite jednotku si mal tiež jeden tento pek a potom za top 200 viem, že už tam boli niečo. Tiež iba tento pek tam bol, okej. Okay. Potom tu už bol pík, jeden z piatich, jo, dobre. Takže to je 41 až 100. Potom tu bol tiež pík a keď si bol doslova, že prvý na svete, tak čo si dostal? Už ani neviem, kámo už ani neviem, asi som to myslel. Dobre, poďme sa pozrieť, ak to je teda túto FIFU. Čiže Elite 2, tiež jeden tento pack, za Elite 1 tiež jeden tento pack. Podľa mňa mohli to dať aspoň, že za Elite 1 by si mal, napríklad mal dva tieto peky, Lebo Elite 1 je rozhodne ťažšie dať ako napríklad Elite 3. Čiže osobne si myslím, že väčšina ľudí to bude hrať napríklad na Elite 3, ak chce ten Squad Battles nejako pograndiť. To som robil tuším aj minulú FIFU, že keď som chcel proste to pograndiť, tak som to dal na Elite 3. Um, no a poďme sa pozrieť na tie top 100 odmeny. Aha, Tuto FIFU ani som si nešimol, že ono to už je zjednotené. Ja som si myslel, že to majú rozdelené tak ako minulú FIFU. Čiže tento rok už to máme zjednotené, proste úroveň 1 až 200. dostaneš jeden player peak z 5. Community touch, Lomeno Tots, Toc 50K, 35K, 65 000 coinov. Čiže. Čiže tak. Takže tie SquareBetros odmeny sú vlastne veľmi podobné ako minulú FIFU. Nemyslím si, že je to niečo crazy, čo úplne, že stojí za to, že OMG ideme hrať Battles, Ale povedal by som asi toľko k tomu, že... Ako podľa mňa, buď proste daj Silver 2, hej, ak sa fakt nechceš nejako babrať s tým Tots, ale, s tým Square Battles, ale chceš proste mať šancu napríklad náspoň na toho Turama, prípadne nejaký Fodder, niečo, niečo, čo proste trošku stojí za to dostať zo Square Battles, tak to zahraj napríklad na Striebro 2, neser sa s tým, že to budeš hrať napríklad na Gold 2 a aj tak dostaneš vlastne to isté, len trošku lepšie peky ostatné, takže hej, Gold 2 versus Striebro 2 je fakt veľký rozdiel akože bodovo ale odmenovo nie, je tam vlastne ten istý pack, čiže buď proste chod na Striebro 2 ak sa s ním nechceš nejako moc graniť to nejako ale chceš mať aspoň niečo nejakú malú šancu získať niečo v pohode no a potom vlastne, ak nechceš toto, tak podľa mňa Gold 1 nemyslím si, že stojí za to ono to je vlastne to isté, len tam máš proste pík jeden z dvoch, čiže trošku väčšia šanca, hej, ale nemyslím si, že to je nejako úplne že parádne, gól jednotka. Um... No a potom sa presúvame teda na Elite 3, čo by som povedal, že je asi také, to bude také najpopulárnejšie. Ak to chceš pograndiť, Elite 3. Proste chod na Elite 3, Elite 2 je vlastne to isté, len trošku lepšie. Peky, Elite 1 to isté, ale povedzme si na rovinu, tieto odmeny proste nestoja za to. Jo, tie odmeny v Square Battle sú hrozne, hrozne slabé. Um, sú tam proste iba nejaké 50 peky a tak ďalej za jeden týždňový grind, není to niečo úplne neovriteľné. Um, čiže fakt ako povedal by som, že ak to chceš pograndiť, tak Square Battles najlepšie je teraz zahrať proste na tú Elite 3. Jo? Na tú Elite 3. Treba s tým, že to bude tento rok, teda tento Team of the Season určite oveľa ťažšie, ako to bolo predtým, čiže bude tá Elite 3 oveľa ťažšie dať ju, keďže to bude veľa ľudí hrať, keďže je to 10% zo všetkých hráčov, čiže to je, to je, to dynamické, mení sa to a tým pádom sa to mení proste podľa toho, jak to moc ľudia hrajú. Schválne sa môžeme vlastne pozrieť na to, tuto to už rovno vidíme, že keď sa pozrieme na minulý týždeň, tak vidíme, že Elite 3 skončila na 22 554 bodov. Jo? 22 554 bodov. Tento týždeň už je to na 5530 a to je doslova iba pár hodín. Squad Battles vonku, proste refreshnuté. Čiže treba rátať s tým, že to fakt bude e, ťahšie. ťažšie. Bude to ťažšie to dať. a, a tak a tak. Každopádne, vravím, akože čo by som možno odporúčal urobiť, čo možno ja skúsim, neviem, či mi na to výdu body, neviem, či to bude stačiť, ale čo ja osobne budem robiť určite, tak je, že napríklad potrebujem odohrať týchto 9 zápasov, jo, po tohto Joelintona. Čiže určite to odohrám teda minimálne na toho poloprofesionála, dám nejakých 5-6 gólov, nech mám veľa bodov a nech, ma ja nedobehnú a potom položím ovladač. To vždycky robím, keď plním objektív Square Battles, dám si poloprofesionála, dám 6 gólov, položím ovládač a už to neriešim ďalej, robím niečo iné. Jo? Každopádne, Vrámím, neviem, či to bude stačiť na poloprofesionála, že napríklad zahraš týchto 9 zápasov, tuto zahraš tiež niečo e, kvôli, kvôli Hanskovi, jo, a potom proste napríklad môžeš ešte ďalšie zápasy, ak pribudí nejaký objektív, tak tam proste zahrať, alebo to tiež nechať iba odohrať tých 40 zápasov, lebo vlastne skôr by to môžeš odohrať maximálne 40 zápasov, čiže čo keď veľmi chceš, môžeš skúsiť spraviť, je, že odohraš 40 zápasov na poloprofesionála, napríklad, proste dáš vždy 6-7 gólov a položíš ovladač, jo. To, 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 to môžeš vyskúšať, len hovorím neviem, či to bude úplne stačiť uh, dalo by sa to teoreticky nejako vypočítať, že za poloprofesionála vlastne máš koľko nejakých 600 bodov plus viem, že oni ste tam nejaké bonusové body za góly, čiže neviem či reálne dostaneš nejak 900 tisíc niečo také, čiže neviem presne úplne predpoklad, či to bude stačiť ale vravím, toto je akože jedna varianta, jedna taktika, ak by si to chcel, tak akože môžem odporučiť toto, ak to chceš nejako pograniť, ale nechceš to moc hrať, tak vravím, ten poloprofesionál je taká obtiažnosť, že tam vieš dať tých 6-7 gólov, aspoň mne sa to darí za nejakých 20-30 herných minút a potom už to proste neriešim. A väčšinou dajú maximálne 5 gólov napríklad, jo. Čiže toľko k tomu. Takže dajte mi v komentároch, čo si myslíte vy o týchto odmenách, určite som šupnul like, dajte som odber, zapni si to, kontentu a my sa vidíme na budúce. Čaute ľudia.